Akým? K nohe. Áno. Tak, skúsime si dneska ukázať, ako naučiť psíka zaradiť sa k nohe. Takže tento manéver pomáhame psíkovi vykonať tak, že ešte predtým, ako povel začne, ja zatiahnem svoju ľavú nohu za seba a psíka navádzaním privediem až za tú nohu, tu urobíme takú jednu veľkú otočku a dostúpime si do tej polohy pri nohe. Šikovný. Jedna vec, ktorá je veľmi dôležitá pri tom pohybe a veľmi záleží na majiteľovi, ako dobre ju dokáže spraviť, je, aby sa psík vracial vnútorným oblúkom. To znamená, zaťahujem nohu a psíka vraciam smerom k svojmu telu, až si príde pri tú nohu sadnúť. Super. Toto je zle. Ideme. Takže zaťahujem za seba nohu, zaťahujem za seba psíka, nakláňam sa na zadnú nohu, spätnou otočkou psíka vraciam, tu si sadne a je strašne šikovný a odmieniam. Tento manéver si s obsom budem skúšať niekoľkokrát, až kým pochopí princíp toho oblúku. Akým? K nohe. Áno, super. Postupne môžem ten oblúčik zmenšovať a robiť to tak psíkovi náročnejšie, až sa dostanem do bodu, kedy ten psík bude tak skúsený a šikovný, že ja nebudem musieť tou nohou robiť žiadny pohyb, nebudem mu musieť vôbec pomáhať a celú tú otočku vykoná úplne sám. Postupným cvičením sa dostanete k takémuto krásnemu výsledku. Akým? K nohe. Áno, super.